Ahoj, ahoj, tu je Šmaky a vítam vás pri hre 99 Days in the Forest. Nebudem to robiť so žiadnymi tutoriálmi, ak prežijem max noci, proste budem robiť všetko tak, aby 99 noci a podľa seba, nie podľa nejakých tutoriálov. A ideme na to, iba by som tu skázal pár stromov, ale ona je úplne malá mapa, keď ani tento oheň není level 2 a to už je doslova veľká mapa. Dobre. Max je asi level 5. No asi určite. Za chvíľku bude level 3 progress. Lebo aby som sa strašne ten good sekl. Max sekl a týchto missing kit to asi budem musieť ich toto pobrať. Level 3. The map has grown bigger. A to má night is approaching. Night is approaching. Tam hodil aj ten sapling. A potom čo to môžeme vykraftiť? Bunny trap. Freezer. Log wall. Ha. To je on! Strnkamen. Ha? Ó. Ja by som... Tak ten fire neviem, či dlho vydrží. Čo to hammer? Mám hammer, lebo som si nejakú klasu equipol. A neviem, čo robí hammer. Aha? On sa bojí. Dobre, ako vybehol som von. Ne! Čo za zvuky? Keď bude deň? To si ten sand... Aha, dobre. Tam niekto je. Day 2. Uncover. Aha, truhla. Tam bude good sekl. Čiže, aha, peltader has. Ale tu je nejaká truhla niekde. Tu sú nejaké... dreva. A kde je tá česká? Neviem, zoberiem bunny pelt. Tak toto. Fight. Na bunny pelt nepadol. Čo tam to zozadu? It hates all flashlights, fire... Aha. Ne. Ja nepadne mi bunny food znova z neho. Zase, žiadny bunny food. Neviem, jak... Čo? Žiadny tu není šanca, aby padol bunny food. Poď, to už musí. Tak, nič. On už odíde proste, lebo tu není žiadny bunny food. Night is approaching, ja som nič neurobil túto noc. Tu old baby som vykraftil. Ja som to skipol a neviem, čo tam bolo. Ale nejaká secret hudba, takže čo to bude secret? Neviem, čo to bolo, ale dealer tu zatiaľ žiadny není. A nepríde mi to tak, že by zatiaľ mal byť nejaký deň alebo niečo. Day 3. A jedenkrát multiplayer, to je na ní, že? Ja idem... Ale ja už mám plný sekl, to je úplne na nič. Podľa mňa radšej budem hančiť tých králíkov ako tie mrkvy. Ale, to keď budem mať tamto, tú polievku, či čo to je, tak... To tie mrkvy. No ja som sa... Tu není žiadne stromy vôbec. Ja chcem niekam ísť, ako naše s tým seklo nepôjdem nikam. Dobre, ďalší strom dole. To je dosť veľa inak to. Dreva tam. Dobre, tieto dve dreva ešte asi budú stačiť. Tam je tá kopa dreva, ale neviem. Neviem, či sa chce preto ísť. Ne. Toto už bude. Ten fire na 100. Yes. A ideme predlo. Takže night is approaching. Ešte nie, ale za chvíľku určite. Čo to research? Oh, wolfed. Night is approaching. A niečo tam je hore na tom.
Eat a eat. Čo je? Somewhere deep in the forest. Bunny food nebola zase. Oni tie ufa padajú dole? Dino Kid. Ona nepadne nikdy z toho. Ja pôjdem pre toho kida. View location. Dino Kid. Aha. 300 metrov taďalto. Tak tam idem. Ja tu mám fajtiť týchto vlkov? Ne! Koľko ich tu je? To je ten kid. A to UFO. Po mne idú všetky vlci. Ha? Nemám strašne veľa hápečok. Čo mám robiť? Ja idem na... A to môžem otvoriť? Ja ich nalákam. Haló, haló. Áno. Ja potrebujem zabiť tých vlkov. Ja mám červené hápečka. Will be attacked tonight? Jaj, to tí ufoni? Ja nemám jedlo. Dobre, sa som trochu najedol. Nebudem bežať, lebo to mi míňa jedlo. Mysterious room makes it to fire tonight? Tak mám 99 noci. Aha. Ja neviem, jak mám dať 99 noci, keď je to takto. Aha, jo. Hej, to jak mám dať? Ja si nevidím hápečka. Ja umrem za chvíľu. Ja si zjem karotku. Zober to! Dobre, už mám zelené životy. Áno, som to prežil. Dobre. Coin stack. Toto dám sem. Dobre. Hoci benefit a si predstav, že zrovna mám. Good steak na 100%. Teraz sa Wolf Pet a to mám tiež, takže... Dobre, poď sem. Good eggs. Teraz by som ich mohol dať. You are hungry. Zas? Ale životov mám dosť dosť. Tak dám dole vlka. Z toho spravím steak. Áno. Mám už 15. Čo je tento research? Build water. Spierka kanister. Veľkosť zo sliepky nájdem, nie? No. Aha, ja starvujem. Nie! Ja som zabudol, že ja som hladný, ja som tam nedal, ja som sa tam rozprával s nejakou sprostou researcherou. Či kto to bol?
No ako teraz to moc nepodarilo, ale neviem, jak to mám prežiť do 99 dní, keď každým jedným dňom je jeden deň a jeden deň trvá tak 5 minút. Teraz už idem. Takže pápa. Ne, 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 ne.